Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na tlak nohami, leg press. Chodidlá polož na platformu na šírku ramien. Uvoľni poistku a s nádychom pomaly spúšťaj nohy smerom k hrudníku. S výdychom plynulo vytlač platformu späť nahor. Pohyb vykonávaj plynulo, bez švihu a bez odrážania. Sústreď sa na precítenie svalov počas celého pohybu. Týmto cvikom precvičíme najmä stehná, sedacie svaly a lítka. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.